ľudia, ja vás vítam pri dnešnom videu. V dnešnom videu si ideme uvariť ruskú vojenskú polievku špeciálnych jednotiek, ktorú používali, keď fasovali rybie konzervy. Som tu s mojím kamarátom, Marekom. Čaute. A no, sme pripravení variť. Sme tu pri tejto krásnej, luxusnej voľnej ploche. Pri tejto krásnej pláži. Voda tu má celoročne 4 stupne, takže úplne krása. Odporúčam sa okúpať. Ešte také. No, tu máme pohár, harenčok. Tu máme filé sledí, koreninu, ktorú som namiešal vlastnoručne. A tu soľ. Soľ kamennú. Vriacu vodu v termoske, lebo nechceme nosiť plynový varič. A tanier, nevšimajte si reklamu, hej. Marek, preberieš prosím ťa teraz kameru? Áno. Máš na mikrofón prst. Dobre. Tak ľudia, ideme variť. Tu si najprv nalejeme, no nie najprv si tu dáme toto. Musíme to otvoriť. To je masné. Fajné? Hej. Kúkajte na to. Je ložka. Ložka, tu je ložka. Teraz sa to nevôjde však. Ryby, rozoberáme ryby, vidíte? Dobre. Teraz to tu roztlčieme. Poriadne. Sice všetci majú radi veľké kúsky, ale čím je to menšie, tým to viac precíti tou chuťou ryby. No, to bude moja lyžička, hej. Pridáme tu, čo pridáme najprv, vodu alebo koreninu? Ja by som povedal, že skôr vodu. Skôr, no. Bolo by dobre. Dobre, takže najprv pridáme vodu. Je to vriaca voda, hej. Aby sa to fajne prehrialo. Nedotýkať sa toho, lebo si popálite palčeky. Palčeky. A to nechceme. Popálite si pazdury, keď sa toho dotknete. Nevšimajte si, že smrkam. Teraz to premiešame. Taký yummy vyzerá. Až som mal tú vodu nechať trošku ochladiť, čo na to povieš? Lebo tam kosti nebudú, bo keď je tam asi šlak trošku. Baž veľa vody som dal, nie? Nevadí. Teraz tam pridáme najprv soľ. No, najprv by bolo dobre to ochutnať však. Ideme to odkoštovať. Je to dobré, akurát tam treba soľ. Kde mám ložku ja? Ložko? Ložku? Tak, tu. Čakaj, podržíš to teraz? Hej. A ja idem ochutnať. Nech sa páči, Marek, ochutnaj. Nie je také horúce. Podľa mňa to je perfektné, ale trošku... Trošku soli a koreniny. Koreniny. Nech sa páči. Najprv pridáme, by som povedal, soľ. Lebo soľ predsa chutí každému, no myslím. Dáme tak od oka, že by to nebolo sladké, jak teraz. Je to sladké však? Nie. Nie? Akurát. Tu môžete vidieť čili, vegetu, majoránku, provencálske byliny, šalviu, všetko možné od vymyslu sveta. Toto by som povedal, šupneme tam celé. A teraz premiešame. Tá teplá voda z toho vysaje tú chuť tých bylín, takže bude to celé precítené tými bylinami, aj keď možno práve žrať tie byliny nebudeme. Môžeme zobrať nejaké sitko, že to precedíme. My chceme práve tú rybu tam jesť. No, ale myslím ti koreniny. No to sa zmekne. Tak.
Ja myslím, že je to dobré. Keby som nie... Tak, teraz tu ešte môžeme trochu toho vyškrabať. Tu diktu, aha, koľko masti. Polievka musí byť dobrá, preto musí veľa masti mať. Keď polievka nemá masti, nie je to polievka, ale voda. Nebojte sa, to potom vyhodíme. Áno, áno. Vôbec to nedáme do potoka. Nedáme, sme šetrní k prírode, ja to zoberiem domov. Áno. Tak, dámy a páni, toto je ruská polievka vojenská špeciálnych jednotiek. Dúfam, že vám bude chutiť. My ju asi načapujeme. Či budeme tak z jedného hrnčeka jesť? Môžeme. No, dobre, netreba čapovať. Ja som si